Pátracia skupina, pozor! Bohov. Dostali sme za úlohu prepátrať Dúbravu a jej okuly. Sme červený tím. Červený tím, takže Blažková vám rozdá tieto návleky. Natiahnite si ich, že sme rozpoznateľní. A je to nutné? Áno, je to nutné a je tu niečo ešte nutnejšie. Dobre si pozrite a zapamätajte podobizne nezvestných osôb. Ale však my ich poznáme. Blažková, vo vašom prípade by som sa na pamäť nespoliehal. Našli ste tie stratené kľúče? Ja som stratila kľúče? Vidíte, ani neviete, že ste stratili kľúče, nie to, že by ste vedeli, že ste ich už našli. Takže ticho. Pri pátraní sa rozdelíme. Ale aby sme boli v kontakte, budeme na seba volať. Ale nie menami, ale volacími kódmi. Ja som Orol. Blažková, Hus. Pirošková, Kačica. Bystrianska, Morka. Holubová, Dudek. Dudeková, Holub. Keď máme všetky vtáčie mená, prečo si ty, neni Sojka? Lebo som Orol! Nebudem behať po lese a volať na seba normálnymi menami. To je hlúpe. Samozrejme, môžem volať menami, ale menami nezvestných. Takže budeme v lese volať mená Bystro, Kokos, Tunel, Pán Farár. My ostatní používame volacie kódy. Pátracia skupina. Pozor! Smer Dúbrava, pochodom vchod. Dočkaj, však Dúbrava je opačný smerom. Horné i dolné, dobre sa im vodí. Žiadne rande z mesto, žiadne len tak chodí. Z horné do dolné cestu si tam razia. Na krvavých šenkoch a v plyrovi nič nevlásia.